Pred videom kratučké intro. Toto video môže obsahovať rozhodne hororové jumpscary, ktoré nemusia byť hodné pre deti ako až 12 rokov. Tieto jumpscary môžu obsahovať cave dvera a podobné tvory, ktorých sa deti boja. Čiže toto video nedoporučuje pre deti. A vy medzi tým dospelí si užite video. No kamo, toto čo to tu je? Kde to som aj? Dáme start. Wow, zvyzlo. A ostal z neho len prach. Ja už som mi v intre povedal, že toto video nie je doporučené pre deti, ale toto už je video. Vás prekvapím, kamaráti. Prvé video z kolekcie hororovej. Prvé video. Nepočuli ste ten podivný zvuk, čo to ako keby žere. To je divné. No dobre, teraz ja tu hantím takového cave dvora a ja sa ho pokúsim nájsť. Dobre, čiže počuli ste ma správne, musím ho nájsť. Hen tu už mi uškrabol ten stan nechuťak a my sa ho musíme pomstiť. Kámo, musím si ísť čo naťažiť, kámo. Hen tu je železo, dobre, let's go ešte, že to. Len dve? To akože vážne, kamaráti? Musíme ísť ďalej do dolov. A to nepotrebujem teraz, nejdeme do doladru. Bereme baterku. Tento zvuk podivný. Kamo, ale ako sa to bude naznačovať, že keď bude blízko? Dúfam, že niekdy nebude v mojej blízkosti. Vtedy, že keď ho budeme proste hantiť. Dobre, to sú už diamanty rovno. A nemôžeme ich vyťažiť, keď máme toto ešte jedno železo tu treba nájsť. Nie, vypal. Dobre. Toto video obsahuje aj jumpscare, hej? Teda jumpscary. Ja skúsim to ten diamant vyťažiť. Niekam, to je cave spider. To je to veľkou sa bojí. Dobre. Mám tu nejaké drevo, ale železo nemám. Yes, to je železo plno. A teraz ja tohto zabijem. Bum, let's go, máme. No ja tu hrám na tomto staršom update, čo je vlastne dobré, pretože na tom novom update tam to nie je pohľad. Vyťažíme už rovno všetko od železo, čo tu je. A teraz sa musím vrátiť späť k tomuto stanu. Tam je to. Ukážem späť dostali železo, aby sme si mohli diamanty vyťažiť. Čo je toto? Nechápem to. To je toto tu nebolo asi? Lebo ja neviem. Takže chápem, koľko tu tento predek už žije. A čo ste ešte máme nejakú prebugovanú ruku? Máme prebugovanú ruku trochu. Ale to nevadí. OK, kabo, zatreslo sa to tu. Asi je v mojej blízkosti. Áno, je v mojej blízkosti. Je tu. Wow! Toto bol ten jumpscare, áno. Mi debil, kámo. Čo je za hlupáka? On je pán jaský. Ale necháme ho ísť. Už ma skoro zabil, kam ja som ho hitoval za tým mečíkom svojím a on ušiel. Zdrhol. Tak teraz mi nezdrhne, keď budem mať železné nástroje. Let's go. Drevo, crafting, sticky. Plno ich máme, let's go. To sa bude ísť do celého videa. Že nevykrafti nejakú blbosť. Let's go, šaštík potrebujeme. Toto je na tu. Let's go, dobre, môžeme ho ísť hantiť, kámo. A my vlastne nemôžeme mať štít. Lebo máme baterku. A baterku nemôžeme kámo vyhodiť, lebo inak
nič. A čo ak ma zabije? Cave Dweller. Ja teraz by som skúsil nájsť hodne diamantov. Príliš hodne diamantov. A náš cieľ je samozrejme zabiť toho Cave Dwellera. Dobre, máme jeden diamant, let's go. Diamant je teraz vzácnosť v tejto hre, hej. A potrebujeme ich nájsť ako tak 5. Upgradeneme si nástroje a zabijeme ho už tedy. Proste keď si upgradeneme tie nástroje, má to takto, že proste natočíme si teraz diamanty, upgradeneme si pomocou toho nástroje, pôjdeme, keď už budeme mať na diamantové nástroje, možno, že nejaký armor si dáme vykraftiť. A potom, keď už budeme mať proste diamantové všetko, tak pôjdeme na to Kedlera ho zabiť, hej. Ja už som využiť aj golden apple, čo som mal. To som chcel až na vorníka, to asi zomrel Cave Spider. Ale to nás nezaujíma. A dia, let's go. Come on. Dobre, jeden diamant. Zatiaľ. Na zatiaľ už iba jeden diamant potrebujeme. Ale nenájdeme ten jeden, tak si musí rozmyslieť, čo si máme vykraftiť. Či krompáč alebo meč. Ale samozrejme meč, lebo mobky a aj Cave Dwellera musíme toho Cave Dwellera samozrejme zabiť. A bez meča a ostatným, že sme mali, by sme nemohli splniť ten cieľ. To by sa proste nedalo. Kámo, tak tam ich je veľa nastrkaných, kámo. Nie, Spider! To je slovo bič. Ja, sorry, nechcem povedať. Toto video je len pre dospelých. Čiže aj tak takto deti nekúkajú. A možno, že ak kúkajú na to aj deti, tak nevedia, že proste nám to majú rozprávať, OK? Kámo, teraz kde sú tie diamanty? Ten Cave, ten Spider ma strčil. Nebolo, ešte, že to nebol Cave Spider. Kámo, tak tu je veľká. Tak i armor bude. Bude i armor. Verte, 100% bude i armor. No, tak ja sa ešte, takto to ma presvedčilo, že musím ešte chvíľku, aspoň chvíľku, ostať v ťažbe. Pretože... A počujem, ja bol pípa srdce, niekde je blízko ten parchán. Viete, preto hovorím také malé nadávky, lebo viem, že na toto nemusia kúkať deti. To čo je? To je len obyčajný stone. Dobre, tak to zobereme, obrníme si to. Let's go. Tak nám ten Cave Dweller tam nevybehne. Tam vtedy zmizol. Dobre, rýchlo, začni už hrať hudba. Keď tu na mňa teraz vybehne, tak normálne takto. Tak ja sa normálne. A Chicken Jockey, toto som si ešte vyšiel. A to nie je o ničom, to potom si dať niekedy prečítať. No dobre. Crafting a vycrafting. Toto a toto zatiaľ. Som tu nemali nejaký backpack. Tak si toto skúsiť vyhľadať, akože, že... Nie, balíky tu nie sú ešte pridané, lebo tu hrába staršia verzia, aby som toto mohol nahrávať. No dobre, hrá hudba a počujem, ako tomu nášmu charakteru pípa srdce, čo znamená, že je blízko. Cítim sa v nebezpečenstve. Ježiš Kriste, kámo, tu bola jeho pasca asi. Videli ste, rovno pred očami sa nám rozsýpal štrk.
On ho evitoval. Som ho neprivolal. Tam je zombík. Hej zombík, čau, prosím ťa, kamo, ukľudni ma tým, že ťa môžem zabiť. A zase v samotnej temnote. A možno, že spánom v jaskyni. Cave Dweller. Cipnite, dajte mi moje diamanty. A to je slime? Lacné. Easy. Akože takto boli vážne slabí chodci. Kamo, tu som asi našiel nejakých tajných trezor alebo čo. Musím teraz vyťažiť 20, aby som mal aspoň nejaký armor. Tam je vody od veľa. Tam už nemôžem ísť. Tam už je to obrdené, vidíte, že tam už je voda. Ale je to proste hoci kde, je tu hoci kde. Ale ako ho zabijeme, tak by tam zdieľovali vypadnú veľmi dobré vec. A bolo tu koľko tých pastičiek dal? Jedna voda, to má ako zastaviť. Keby tie bríky začali padať, tak to už by bola dobrá pasca. Dobre, snaží sa ma vyhantiť, ale nepoužíva rozum. Počkaj, tento štrk môže byť stopa. Pretože, keď ten štrk spadne, tak keď to dá stopu, vidíte, tu bol spadnutý a on takto pôjde. Vidíte? Tuto. Proste tuto vidí zase spadnutý štrk a bude zase dať niekto a bude to prenásledovať. No to už ako stopu, aby nás len vyhantil a zabil. Možno, že ešte dačo horšie, aby s nami spravil. Ale čo už môže byť horšie? Že budete, že už nás raz skoro zabil. Ja potrebujem si vykraftiť armor. Ale žiadna hudba ani nič, tak to ja nemám, to tu znepokojuje. Ja sa cítim na tej novej verzii bedrockovej, že čo tu proste, že je to tam také cute. Dobre, kámo, čo vykraftil? Vykraftil by som si chestplate. Takže ten je najsilnejší. No ja už som silnejší zase. Kámo, som ako pozrel asi. Bože, nie je blízko. Ak sa daje sa mnou objaví a tam bude jumpscare. Voda. Voda, rýchlo voda. Tu nie je nikde voda. Tam je to bola, ale nepotreboval som. No. Vypadá to tu tak, že dúfam, že ho nájdeme, alebo kde on teraz zmizol? Som ho proste nechal byť, to nebolo dobre. Proste nenáďalej mal ísť po ňom, ale zabil by ma. A to snad nechcem, aby sme to prehrali. Aby sme prehrali naše kolekciové video. No toto je snad prvá video z kolekcie. Ak nenájdeme teraz, ale tá už bude musieť končiť, tak vyútime v ďalšom parte. Tu je. A zase mu šiblo. Tu máš, ty hudu. Cípni. A on nejde hitnúť. Dobre. Pomer. Cípni ty. Nechá udierať.
Ješ, nie. Kámo, už som ho mám nahitovaného, už bol poškodený. Už vieme, že je zranený. Už je zranený. Zranili sme ho, ľudia, dobre. Vypneme baterku a hudba je. Dobre, to mám dosť. Dobre, je zranený. Už je blízko k smrti. A tu plakal, on tu reval, kámo. Kam zase zmizol? Ja už mám aj veci na ňu, už dobre, už sa nás aj bojí, asi to tak vypadá. Ale je zranený, je veľmi zranený. Dúfam, že sa mu neobnovujú HPčka. Musíme nájsť tú jeho dieru, kde on chodí. Takže on teď sa teleportoval, on sa vie teleportovať, sme zistili. A zistili sme ešte to, že je zranený. Ale to je vážne dobre, to je veľmi dobré. A už vie, že... No videli ste, on už našiel našu stopu. Počkaj. Moja hlava mi niečo hovorí. On sa 2 razy objavil na tom istom mieste. Jedného potom proste predtým sa ma pokúšal tam zabiť na tom mieste. A teraz tak zdrhol, ušiel. Snad sa on nelieči. A tu už je voda, kam tam sa už nedostaneme. No ježiš, tu už diamanty nie sú. Flashlight. Dobre. Nie! Skeletoník, pikiletoník. Musíš sa doliečiť. Ja už tu 17 minút hantíme. Dúfam, že vás toto video baví. Lebo si s ním dávam veľa práce. Čiže dúfam, že vás toto video baví a i s tými videami, čo už mám, tak si s nimi dávam veľmi veľa práce. A dúfam, že o to nebudeme hantiť hodiny. Čiže ty koksov, to by sa mi vážne nechcelo. Ale prečo ušiel, kámo? On je taký posera. Počkaj. Nespavnul sa práve nad nami. Tu sú XPčka. Čo je to? Tady je ten petožral. Kde je? Tu tady je. Páže, nechodí za nami. No, ja už je späť, že asi že je zranený. Bože, zranený, ty vole. Ale dobre, môžeme ho ľahko už zabijem, už iba dorazíme, že iba dokončiť musím. Tak ja tu počkám, by sa tu o chvíľku mal objaviť. Bo čo ak on nemá doma, proste sa tak, že proste pium po tej jaskyni. To proste raz tam je. Čo ho vyhľadáme už tie miesta. Ale ja tým mám iba trošičku poškodený, čo spríde, vlastne to je vôbec. Kde som zistil, že už no diamonds, už tu nie sú dia. No dia. Ten elevátor ale nefunguje. Rýchlo ja ho musím nájsť. Tak toto ja nemôže byť. Že on proste ujde a už ho potom nenájdeme. To takto nemôže byť. Ale ľudia, normálne, že toto video je hororovej kolekcie, tak to vám to ľudí dôleží, no pozeráš toto video do konca. Je tu. Jep. Upozornenie ešte, ak ste si mohli sme si všimnúť, že Cave Dweller bol tam nedaleko. Toto si len málo ľudí všimlo. Normálne sa mi teraz zdálo, že bol pri tam Cave Dweller. Mne sa zdalo, že tam bol, alebo tam reálne, ja neviem.
To vy mi napíšte do komentárov, lebo vy iba rozhodnete o tom. Takže vy sledujete to video. Ja sledujem hru. Dobre, ja ešte tu mám nejaké zdroj jedla, nejaký, toto mám chleba. Búchnik chleba, ja. No. Čiže ja zatím takto sadnem. Ja ma toto vážne, už ma to prestáva baviť. A takto potichu môžeme chodiť. Počkaj, čo ak on už vlastne zomrel? Že je tam môj XPčka. A tam sa dade spawnúť nedaleko. Čiže čo ak on už zomrel? To ja neviem. To, či Cave Diver zomrel, nikto nevie. Ale ak by Cave Diver zomrel, tak by sa určite niečo ukázalo. Čože predpovedá k tomu, že Cave Diver stále len zranenie. Dobre, a teraz ste počuli túto hlášku. Možno vám to niečo dalo. Ja počkaj, mám plán. Budem sa prechádzať. Ak si niekto všimol, znova tam boli jeho zuby. Ale pokiaľ ste si to nevšimli, nevadí. Dobre, ja. A teraz už to prestáva byť sranda. Už sa mi začína zdať, že tam dať Cave Diver. Ja doteraz to už bola sranda, ale teraz už to vážne začína byť horor. Pretože akože ja si začínam myslieť, že ten už ma do pekla začína prenásledovať. Pretože už to prestalo byť sranda, ja už ho tu proste začínam vidieť. Yes! Yes! Endman, neukazuj sa mi. Nie, neukazuj sa. Naschval sa mi, on ukazuje. Ako je tam závaskovaný? Ja radšej už ho vypadnem, lebo ten nedementuje a môže aj zautočiť. Ale ja vážne si myslím, že taký Diver už ma do pekla začína vážne, že prenásledovať. Myslím, že ten jeden zobýva helbu. Ja ten je ako šofér Motheršipu. Šofér môjho Motheršipu. Presne tak vypadá. Jo, ja vážne, teraz sa späť vráťme k tomuto, pretože ja už to fakt prestáva byť to už sranda. Sa pozrieť späť. Alebo mal sa ísť pozrieť späť na miesto, kde bol vídaný. Či sú tam nejaké znaky, že je mŕtvy. Že ja akože dosť hodne nahitovali, čiže je pravda, že sa mohol zaseknúť stene a zomrieť. Ale ešte jedno vám chcem povedať, teraz započujete hlášku. To, že video začína vidieť Cave Divera, neznamená, že tam v realite môže byť. Je to len prístroj k halucinácie sa zbánia. Ak sa mi vedmo bojí, môže mať takéto halucinácie. Čiže nemusí to byť reálne. Dobre, a teraz ste už počuli hlášku, že sa môžem napríklad aj báť. Ak z tohoto mám tak halucinácie. Je super, ďalšie diamanty. Let's go! Dobre, ďalšie diamanty. Let's go! Ďalšie diamanty. OK. Yeah. To potrebujeme. To potrebujeme.
Máme 3. Jeden potrebujem. Ja tu budem čakať teraz na ňo. Som sa poprechádzal po jaskyniach. Nikde nie je. Ja stále som teoreticky, a vám povedať, tak si asi stále stojím za svojím, lebo ja fakt si stále myslím, že on má do pekla už začína normálne prenasledovať. Takže na tomto móde je to, že čím viac ste tu dlhšie a žijete, tak tým dlhšie ťa prenasleduje. A tam som mal začať ťažiť nad seba, aby som bol upadol dole. Ty koksu, kam ide ho pasca? Aj stopa. Koksu. Teraz mi stačí urobiť len toto. Hodíme slambol. Nebo. Sme safe. To je opravná cesta. Ja a rozhodne pošlite toto video kamarátom, ak nemajú filmy, hard disk, tak si pozrú toto video. Ty koksa, už vážne, už to nie je sranda. Už odtrhávam ti až príliš dlho. Dúfam, že to blbec teraz nedá detálne. Už som si myslel, že ho zabijeme, že už je koniec. To nie je on? Svieť tam. Nie, to je len kvet. Nejaký. To tam dala ďalšia zamaskovanie, aby proste začal hitovať kvet a nie jeho. Takže už to je on. Dúfam, že ho teraz dať objavíme. No mal by som mi začať triasť kamera. Ja už ste videli, ako vypadá, veľké zuby, biele oči, môže mať aj červené, keď útočí. Možno, že aj túto chvíľu sa podarí snažiť zaútočiť. Každý deň, každú hodinu, to v Minecrafte. Možno, že aj túto chvíľu sa mu snažíme zaútočiť. Čo vy na to? OK. Ha! Káho, tak to bol Kiji jump. Tak teraz sa to zase teleportovalo. Mne mu púka srdce. Nášmu charakterovi. By som si kabal inventár vybrázdiť, kokso. Ja sa tu budem čakať a pozerať tu. Toto. Kaboľuja. No už to len vážne, to už prestáva byť sranda. Asi to vypadá tak, že musí použiť svoje hacky. Čiže ja neviem hackovať. Ale nepoužijem to teraz. Lebo hackovať sa nesmie a ja to nebudem často robiť. Ale ja mám také slabé hacky, používam to, vám nezabanujem účet ani nič. Nebojte sa, nemusíte ma nahlasovať. Ja neviem v Minecrafte robiť také baby hacky, že si proste zapnem kreatív a dám obe do kila, hej. Ste takéto baby hacky, obyčajné. Nič také, hej. Jak chodí? Chodí. Čo? Je tam? Čo tam nič není, čo sa tam pozeráš.
To by sme zistili, že ide na tú kríšu, že keď sme ho tady pracovali. Oj, už som hladný. No ľudia, skúsil by som tu dačo. A to je to, že čo sa nachádza za túto vodou. Ja pamätám si ešte tento legendárny starý zvuk. Bože, hej, ešte. Tento zvuk už je vážne starý. 3, 2, 1, poďme tam. Nie, kabol, kiletonik ma sleduje. Zabijme ho. Ja ťa zabijem. Ne, nezabijem. Lebo už nemám ani život. No, teraz som v druhej časti jeho domova. Domova pána jaskyni. Cave Dweller. To je asi nejaká druhá časť, alebo čo? Ja sa teraz potrebujem dostať späť do prvej časti. O čo, ak je tu tá jeho diera dade? Ja boj, tu sú basce. Hej, dobre, už sme späť v prvej časti jeho domu. Áno, už sme tu, tam, kde sme. A tu je zase ten prach od dubo. A niečo mi tu zanecháva. Skúsme nájsť, no nie je to možné. Ak ma nájdeš, vyhral si. Ak ma zabiješ, už si 100% vyhral. Ale ak ma nájdeš, je to 100% výhra. Jo, už ho musíme ľudia zabiť. Cípni! Kto to bude mať? Hej, deťa. Ja ťa už ukončím. Ja, míňou som zranený, prosím, prestaň. Ja odídem z jaskyň. Neodídeš. Viem, ako by sa toto stalo, že by si všetky tu vyzabíjal. Čo tu žijú? Sú. Dobre. Jo! My sme ho zabili. Ľudia, my sme to dokázali. Áno, ľudia, my sme to dokázali. Zabili sme Cave Dwellera. Jo! Po 34 minútach